Ahojte! Dnes si spolu ušijeme takúto knižku Minibook Zvieratka na farme. Podľa zakúpeného strihu si najprv vysvetlíme, ako pracovať so strihom, ako si pripraviť jednotlivé diely a následne si knižku spolu zošijeme. Strih sa skladá z viacerých častí. Najskôr obsahuje návod a pokyny k ušitiu knižky. Ďalej tu máme rozloženie stránok a väzieb. A nakoniec samotný strih. Ten sa skladá z väzieb, sú 3 a väzba na leporelo alebo filcové karty. Strih na zvieratka máte dvakrát. Prvýkrát po zvieratkách a druhýkrát po farbách. V pokynoch nájdete okrem návodu na ušitie knižky aj všetko, čo budete potrebovať. Ako prvé budeme potrebovať výstuž. Nastrihame si 8 kúskov s rozmermi 11×11 cm z výstuže. Následne si nožničkami rohy zaoblíme. Ak si všimnete výstuž, z jednej strany je lepidlo, a z druhej strany je akoby chlpatejšia. Z tej chlpatejšej strany si výstuž označíme. Keď máme nachystanú výstuž, môžeme si nastrihať jednotlivé časti strihu. Keď máme nastrihaný strih na jednotlivé zvieratka, prekreslíme si ich podľa farieb na filc a vystrihneme všetky časti. Ako si môžete všimnúť, väzba A a väzba B má nakreslený sklad. To znamená, že strih si obkreslíme pretočíme a obkreslíme z druhej strany. Vystrihneme po obvode, v tomto mieste nestriháme. Takto budeme mať pripravenú väzbu A aj väzbu B. Je potrebné, aby ste si ich označili hneď ako ich zakreslíte. Je v nich totižto minimálny rozdiel. Jedna časť je trošku širšia, tu na v strede. To je väzba A. Druhá je väzba B. Väzbu C si nastriháte dvakrát v modrej a dvakrát v žltej. Predtým, ako prejdeme k samotnému šitiu, je potrebné si pripraviť ešte podklad stránok. To znamená, že na každú stránku si položíme pripravenú výstuž. Nezabudnite, že výstuž pokladáme tak, aby sme videli označenú vrchnú stranu. To znamená, že strana s lepidlom musí ísť na filc. Zažehlujeme cez pečiaci papier približne 30 sekúnd. Keď si zoberiete rozloženie stránok minibooku z návodu, presne sú zakreslené poradie, akom bude knižka mať jednotlivé stránky rozložené. To znamená, že ovečka, kačička je so sliepočkou, psík s mačičkou, kravička so somárikom a na konci je prasiatko. Aby sme toto rozloženie docielili, budeme potrebovať z návodu stránku s rozložením väzby. Väzbu A, žltú väzbu C a modrú väzbu C. Na väzbu A budeme našívať prasiatko a ovečku. Na žltú väzbu budeme našívať somárika a na modrú kačičku. Podľa návodu vidíte, že somárika našívame zo zadnej strany na prasiatko a kačičku zo zadnej strany na ovečku.
Keď si vezmete knižku, ovečka má vzadu našitú kačičku a prasiatko somárika. Takto isto budeme postupovať aj pri väzbe B. Na stránku s kravičkou príde modrá väzba C s mačiatkom a na stránku so sliepočkou príde žltá väzba C so psíkom. Aby sa vám náhodou nestalo, že pri zošívaní si zvieratka poprehadzujete a budete ich prišívať na nesprávnu väzbu, môžete si zo zadnej strany na výstuž napísať, ktoré zvieratko sa bude kam našívať. Teraz môžeme prejsť k samotnému šitiu. Ja najprv budem odšívať červenou farbou túto časť sliepočky. Následne budem šiť oranžovou niťou, prišiem sliepočke zobáčik, prešijem si po obvode mačku a následne budem šiť kačke zobák. Najprv prišijem spodnú časť a potom vrchnú časť zobáčika. Tu už máme odšité červenou, oranžovou niťou. Ako si môžete všimnúť, nevždy je nutné prišívať zvieratko rovno ku stránke. Zobáčik napríklad som prišívala iba na hlavu kačičky, takisto som to robila aj pri tej sliepočke. Je to iba na vás. Ďalej budeme prešívať ružovou niťou. Prešijeme si po obvode prasiatko, prišijeme ho na podklad stránky, následne prešijeme nožtík. Čo sa týka havinka, budeme prišívať ružové časti filcu na hnedé uška. Jazyk nebudem prišívať, ten chcem, aby bol odstávajúci. Bude prišitý len, keď budem prešívať nožtek. Teraz budeme šiť sivou niťou. Ja si nechám uška voľné. To znamená, že najprv si svetlou niťou po obvode prešijem hlavičku somárika a tmavšou sivou následne prešijem ústa. Ak by ste chceli mať napevno aj uška, prišijete ich najskôr, potom hlavičku a ústa na záver. Čo sa týka bielej čiernej nite, všetky očká budem šiť úplne nakoniec, to znamená, že aj hrivu somárika budem potom prešívať naraz spolu s očkami. Teraz budeme šiť hnedou niťou, to znamená, ružové ušká už máme našité. Ostáva nám prešiť po obvode hlavičku, vložíme si jazyček pod ústa a prešijeme si po obvode aj ústa. Jazyček budeme mať tým pádom voľný. Čo sa týka kravičky, tam to bude podobné. Vložíme si uška aj rohy pod hlavu a prešijeme hlavu po obvode. Potom si vložíme jazyček a prešijeme po obvode ústa. A na záver prešijeme už iba fliačik pod očkom. Tak, máme odšité hnedou niťou psíka a kravičku. Vezmeme žltú niť, prešijeme po obvode sliepočke hlavku a žltý krúžok, čím si prišijeme kvetinku na hlavu kravičky. Na záver nám ostáva biela a čierna niť. Prišijeme si hlavu kačičky po obvode. Uška schováme ovečke pod hlavičku a tiež ju prešijeme po obvode. A na záver prišijeme vlnu. A mačičke prišijeme nožtek. Potom môžeme prešívať komplet všetky očka. Najprv biele krúžky a na záver čiernou niťou čierne. Nezabudnite na hrivu somárika a nožtek psíka. Čo sa týka očiek, s tými sa môžeme pohrať. Buď môžu pozerať rovno, alebo do boku na seba zvieratka. Je už len na vás, ako sa rozhodnete. Tak, všetky zvieratka máme v tejto fáze ušité.
Chýba nám už len ušiť v ruke mačičke fúziky a krávičke nožtek. V tejto fáze máme prišité všetky zvieratka k podkladu. Prišili sme si v ruke nožtek ovečky a fúziky mačičke. Môžeme prejsť k poslednému kroku, a to zošitie celej knižky dokopy. Najprv musíme prišiť podľa tejto stránky v návode jednotlivé väzby k sebe. To znamená, na väzbu A prišijeme somárika a kačičku, na väzbu B prišijeme mačičku a psíka. Väzba C, to je tá farebná, je trošku menšia po obvode ako väzba A. To znamená, že vidíte presah. Kartu si uložíme tak, aby bol ten presah po obvode približne rovnaký a pomocou klipov, po prípade špendlíkov, si prichytíme. Takto budeme pokračovať so všetkými väzbami. Ja šijem iba zelenou niťou a po obvode prešijem všetky karty. Tak. V tejto fáze máme zošité všetky zvieratka na jednotlivé väzby a väzby prišité k sebe. Zostáva nám zošiť knižku dokopy, čiže väzbu A k väzbe B. Väzba A má tento stred trošku širší, bude vonkajšia. Položíme si väzby na seba tak, aby spodná hrana a horná hrana spolu licovali a tu vidíte ten malý presah. Čiže knižku si zarovnáme a prichytíme. Otočíme si knižku, pozícia ihly bude vpravo a prešijeme knižku takto po obvode tejto strednej časti na šírku pätky. Kto chce, môže si v tejto fáze sem vložiť stužku, ak by si chcel knižku zavesiť napríklad na kočík a podobne. Tak, ak sa vám to úspešne podarilo, knižku máme zošitú a hotovú. Kto chce a má svoje logo alebo štítok, môže si ho všiť.